Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Full Stack Slovensky. Venujeme sa tu momentálne bufferu. Chceme opraviť starú syntax. Treba však sa naučiť veľa iných vecí, aby tá oprava bola možná, aby sme úplne chápali, ako buffer funguje. Inštancie triedy buffer sú podobné poliam celých čísel od 0 po 255. To nám zabezpečuje to, že trieda buffer implementuje aplikačné rozhranie pre pole uint8. To u znamená, že to bude neznamienkové pole. Pole neznamienkových celých 8 bitových čísel, čiže čísel od 0 po 255. V minulej lekcii sme si ukázali, čo by sa stalo, keby sme do pola int8, ale čiže do znamienkového pola celých čísel vložili číslo, ktoré tam nepatrí. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako to funguje v tom poli bezznamienkových celých čísel, poli, ktoré môže obsahovať iba čísla od 0 po 255. A zachráni nás tu operácia AND 255. Toto je bitová operácia. Nemýlite si to s operáciou AND. Nás zaujíma bitová operácia. Operácia na úrovni bitov. Tu máme príklad. Chceme urobiť bitovú operáciu na číslach 5 a 13. 5 v dvojkovej sústave vyzerá takto. 1 plus 4 je 5. 13 takto. 1 plus 4 je 5. Plus 8 je 13. A čo robí tá bitová operácia AND? Opakujeme, že nie sú tu takéto dve značky, ale iba jedno AND. Potom dá sa očakávať, že bude porovnávať bity. 1-1, keď sú bity rovnaké, dá výsledok 1, keď sú rôzne, dá výsledok 0. Keď sú rôzne od 1-1, pretože aj 0-0 dá 0. Takže 1-1 nám dáva jednotku, 0-0 nám dáva 0, 1-1 nám dáva jednotku a 0-1 nám dáva 0. Takže očakávam výsledok 5. A keď to spustíme, tak naozaj tu 5 bude. Tu meníme dvojkové číslo, dvojkový reťazec na desiatkové číslo pomocou metódy parseInt. Tu používame ten operátor AND trikrát a zistujeme, že jednotka je iba ten posledný bit všade, takže to bude jednotka, inak tu natrafíme aspoň na jednu nulu, tu je nula, keď ideme sem, tu je nula, nula, takže výsledkom bude iba jednotka. Toto je bitový operátor alebo nám dáva jednotku, keď aspoň jeden z tých operandov má jednotku. Jednotka, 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 0, 0, nič nie je jednotka, takže výsledok je 0, 1, 1, jednotka, 0, 1, opäť jednotka. Nás však zaujíma to, čo sa bude diať pri tej 255-ke. Tak môžeme si dať číslo 255, to je najväčšie číslo, ktoré môžeme dať, a 255. 255. Výsledok je 255, pretože 255 to je vlastne 8 jednotiek a tieto jednotky zabezpečia to, že hociaké číslo, ktoré bude mať tiež
maximálne 8 bitov, sa nezmení. Môžem tu dať, čo ma napadne. No a vďaka tej operácii AND, ktorá zachováva pri jednotke a jednotke jednotku, tak jednotka sa nikdy nezmení. Táto jednotka, môžeme od začiatku. Jednotka, jednotka, jednotka sa jednotko zachováva, lebo jedna jedna dáva vždy jedna. A my tu máme samé jednotky, takže všetky jednotky tu zostanú zachované. 0, 0 dostane tiež zachované, lebo 0 a 1 je 0. 1 a 1 je 1, 0 a 1 je 0. 0 a 1 je 0, 0 a 1 je 0, 0 a 1 je 0, 1 a 1 je 1. Takže vidíme, že odsiaké číslo, ktoré sem dáme, zostane zachované. Môžeme si to ukázať, dajme tomu, pri čísle 169. 169. Ale ako náhle tam dáme nejaké väčšie číslo, napríklad 256, to už nie je v tom rozsahe, v tom rozsahu od 0 po 255. 256 by sa napísala vlastne takto. A to treba už viacej bitov, jednotka 0 0 0 0 0 0. Tak to by to malo byť. To je 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 a 256 krát 1. Čo nám dá, aký tu bude výsledok, tak som tam v minulom príklade prehodil, tie jednotky mali byť to druhé číslo. Vysvetlenie bolo v poriadku, len bolo to prehodené. 255 je druhé číslo, takže takto. A všetky ostatné indexy, všetky ostatné bity sú 0. Takže vlastne, keď to dáme na 9 bitov, tak je to takto. Takže týchto 8 bitov, týchto 8 jednotiek zabezpečí, že týchto 8 nul sa zachová, ale tu už máme nulu, nula značí nezachovať. Takže výsledkom tohoto bude 0, vlastne 9 nul. Takže očakávam, že výsledkom bude 0. Áno. Takto funguje to orezávanie. Hociaké veľké číslo by som tu dal, oreže všetko od tých vyšších bitov na nulu. Zachová iba posledných 8 bitov. Dvojka. Keby som to prepísal do tej dvojkovej sústavy, môžeme si to aj vyskúšať ešte. Takže zistím, že čo je vlastne, aké číslo nám dá 2562, keď ho dám do dvojkovej sústavy. Vytvorím si tú premennú. Číslo 2562. Dám to teraz, to číslo, do dvojkovej sústavy pomocou tejto metódy. Tu string. Pozrieme si, čo to bude. Toto číslo. Takže ho dám teraz sem, aby to bolo prehľadnejšie, si to rozdelím po tých častiach po štyroch. To je dokonca 12 bitové číslo. Tu bude 0, tu bude 0, tu bude 0. Takže tieto prvé 4 bity odpadnú, zmenia sa na nuly. Tento zvyšok sa vďaka týmto jednotkám zachová, takže zostane vlastne len 1 nula. A 1 nula
je dvojka. Takže funguje to presne tak, ako má. Takže pri buffery, pri tom neznamienkovom poli 8-bitových celých čísel sa používa AND255. Teraz odbočím. Dá sa to využiť aj pri tom, keď budeme zisťovať, či je číslo párne alebo nepárne. Pretože keď je číslo nepárne, tak musí mať ten posledný bit jednotkový. Keď si popíšeme tie čísla, ako idú, 0, jednotka, 1, 0, 1, 1. Posledný bit jednotka je to nepárne číslo. Jednotka je naozaj nepárne číslo. Číslo 1, 1 zodpovedá trojke, trojka je nepárne. Potom nasleduje štvorka a peťka. Vidíme, že opäť je tu jednotka. No a to využijeme pri zisťovaní toho, či je číslo párne alebo nepárne. Tak dáme si opäť nejakú premennú. Číslo. Nechcem to tu. Chcem to tu. Premenná číslo rovná sa 4, 5. A do konzoly vytlačíme, či je to párne číslo alebo nepárne. Takže použijeme bitový operátor AND, bitový operátor A a s jednotkou to budeme tento raz dávať dokopy, lebo nás zaujíma iba posledný bit. Ak ten posledný bit bude jednotka, znamená to, že to číslo je nepárne. No a ak bude 0, inú možnosť nemá, tak to číslo bude párne. Vidíme, že 35 je nepárne. Dáme si tam 44. Párne. Funguje to tak, že najskôr si ale zistím, ako sa píše 44 v dvojkovej sústave. Opravím tú chybu. V dvojkovej sústave je takto. No a tento raz robím túto operáciu AND s jednotkou. Opäť si to podelím na tie moje 4 bity. Takže jednotka to bude vlastne takto. Takto, takto, iba tu je jednotka na konci. To znamená, tých prvých 5 bitov sa ignoruje, tu dostaneme 0, toto všetko bude na 0, pozrieme sa na posledný bit, 0,1 nám dáva 0, čo nie je pravda, takže nám to vypíše párne číslo. No a dalo by sa to využiť aj pri súboroch. Keď si otvorím teraz môj terminál, prejdem do priečinku plný zásobník a dám si tu vypísať celý zoznam, dlhý zápis, aby tam sa objavili aj vlastnosti súborov. Tak to znamená, že môžem ten súbor vymazať, že ho môžem čítať a že môžem do neho aj zapisovať. Pre jednoduchosť si pozriem iba zakodovanie týchto prvých troch vlastností. Takže keď sa vrátim 8 hodín sem, toto si teraz môžem všetko dať preč. Takže mal som tam DRV, delete, read, write. No a ako to môže byť zakodované?
0,0,0 bude znamenať, že nemôžem ani čítať, ani mazať, ani zapisovať. No poradie čítať, nie, mazať, čítať, zapisovať. 0,0,1 bude znamenať, nemôžem čítať, nemôžem mazať, to znamená mazať, nemôžem mazať, nemôžem čítať, môžem zapisovať. 0,1,0. Nemôžem čítať. Stále to hovorím opačne. Nemôžem mazať. Môžem čítať. Nemôžem zapisovať. Nemôžem mazať. Môžem čítať. Môžem zapisovať. Ďalšie oprávnenie. Môžem mazať, nemôžem čítať, nemôžem zapisovať. Už sa pomaly blížime ku koncu. Pôjde to až po sedmičku. Môžem mazať, nemôžem čítať, môžem zapisovať. Takéto oprávnenie znamená môžem mazať, môžem čítať, nemôžem zapisovať. A posledné oprávnenie, môžem robiť všetko, môžem mazať, môžem čítať, môžem zapisovať. No ako zistím, že keď mám napríklad oprávnenie číslo 7, že môžem robiť všetko. Tak urobím to nasledovne, vytvorím si premenné D ako mazať. A to zistím tak, či môžem mazať, že použijem ten bytový operátor AND. A mazať je ten prvý bit v trojbitovom čísle, čiže je to, to je krát 1, krát 2, krát 4. Takže zistíme, či ten prvý bit je jednotka. Ak ten prvý bit bude jednotka, znamená to, že môžem mazať. To znamená, výstupom bude reťazec D ako delete. Inak výstupom bude pomlčka. Nemôžem mazať. Podobne si to urobím aj pre čítanie. Čítanie to je druhý bit. Ten bit má hodnotu 2. Ak je to jednotka, tak môžem čítať. Dám tam R-ko ako read. Inak nemôžem čítať. Pomočka. A už nám zostáva iba, či môžem zapisovať. Write. A tam budeme to číslo endovať s jednotkou. Ak sa to dá, tak môžem zapisovať. Inak opäť dám pomlčku. No a teraz to dám dokopy. Do konzoly si vytlačím. D plus R plus V. Takže máme sedmičku. Očakávame, že môžeme robiť všetko. Dáme si tam 0, 1, 2, 3, 4, štvorku. Pri štvorke môžem iba mazať. 0, 1, 2, 3, 4. Pretože jednotka je iba tu, môžem iba mazať. Končím túto lekciu, kde sme sa posunuli o kúsok ďalej. V téme buffer, v téme neznamienkové
8-bitové pole celých čísel.